chceli, aby som teda dal to, čo sa stalo, ale na začiatku sme strelili gól, keď to teda točko nás samozrejme ukludil, ale nič nás úplne neriešil, pretože Ljubljana musela na 3 góly či tak, ale my sme rozmýšľali na tom, aby sme čo najdôle tým gólom znali a potom tam neviem, sme vypili nejakého, čo sa na konci gólu stalo. Ten zápas, myslím si, že bol taký štandardný európsky v Trnave a keď tie šanci sme veľa nemali, tak bohužiaľ bol dík, sme to hrali na výsledok a potom sme si užili to, že tí ľudia boli spokojní s tým postupom a boli šťastní, tie ich reakcie, bolo cítiť, bolo vidieť a my sme si boli.